Ahoj, vítám vás v Prádelně, v místě, kde chceme probrat PR věci a business věci. Chtěl bych tady vyždímat myšlenky těch nejlepších. Moje jméno je Vláďa Novák a dnes tady máme Kristiána Čekovského. Ahoj Vláďo a pekný deň aj poslucháčom. V dnešní Prádelně nastavíme program na krizovou komunikaci. Kristiáne, moje první otázka. Na jaký oblíbený program pereš prádlo? Nejaký ekologický. Ekologický, dobře, my si budeme dát nějakou statistiku, tak máme první údaj. A ještě druhá otázka. Měl bych si říkat Mr. Proper, a.k.a. Mr. Pro PR? To si mi teraz dal tieto otázky na úvod. Ekologicky preto, lebo v podstate je to efektívny spôsob. To znamená, že šetríš energiu a dostávaš maximálny možný výsledok a myslím si, že to sa dá dobre dosiahnuť aj v komunikácii a čo sa týka prepáč, tá otázka znela ako? Jestli si mám říkat Mr. Proper pro tento podcast. To si môžeme hneď v tomto podcaste, ja neviem, dá sa hlasovať niekde pri podcastoch? Ja si tady budu dělat statistiku podle účastníků. Napríklad. Takže začneme tým, že za mňa nie a potom si môžeš niekde nejakú čiaročku a potom uvidíš, vyhodnotíš si to po niekoľkých dieloch. Výborně, tak to mám první hlas do ankety. Děkuju. Pojďme na to. Kristián se v oblasti médií a komunikace pohybuje už více než 15 let. Začínal jako novinář, působil a stále působí jako komunikační poradce Media Brothers, angažoval se v parlamentní politice, má vlastní komunikační agenturu, má za sebou desítky reportáží, stovky tiskových konferencí, tisíce mediálních výstupů, ale i 2 volební kampaně. Je třeba něco doplnit? Ja myslím, že toto zhrnutie je skoro presné, možno iba to, že toto zhrnutie neslúži len na nejaký akože odpočet, ale skôr na to, že všetky tieto veci, ktoré ja som nejakým spôsobom zažil alebo urobil a získaval niekoľko rokov, tak teraz sa snažím v takej hutnej a stručnej podobe odovzdávať ďalej, či už prostredníctvom takto, že podcastov, alebo nejakých diskusí a vystúpení, alebo mojich mediálnych tréningov. To znamená naozaj, aby nie každý má ten čas absolvovať 15 rokov skúsenosti niekde v komunikácii, PR a žurnalistike a preto chcem, aby tí ľudia to dostávali dávkované alebo teda v takej zhutnenej podobe v priebehu pár minút alebo v prípade mediálnych tréningov pár hodín a aby nemuseli si všetkým tým preskákať, ale získali to, čo treba robiť, čo netreba robiť a aby im to pomohlo. Či už pri podnikaní, alebo fungovaní v komunikácii. V dnešní době chtějí lidé odpovědi rovnou, tak já se tě také zeptám rovnou. Jak zvládnout krizovou komunikaci? Neviem. Stačí takto, alebo nie. Všeobecný recept neexistuje, to si povedzme hneď na úvod, ale vieme samozrejme mať niekoľko ako keby odporúčaní, akým spôsobom tú krízovú komunikáciu zvládnuť výrazne lepšie, alebo moje najobľúbenejšie je, keď najlepšia krízová komunikácia je taká, ktorá nenastane. To znamená, ako krízovej komunikácii predchádzať. Je to v podstate ako s požiarom. To znamená, ten požiar sa vždy najlepšie hasí na začiatku, keď je malý, ale ešte lepšie je robiť také opatrenia, aby ten problém, alebo teda ten požiar vôbec nevznikol a v takomto prípade toto platí aj pri krízovej komunikácii, respektíve pri komunikácii všeobecne. A dá se to vůbec? Dá se té krizové komunikaci nějak zabránit, nebo jak jí předcházet? Samozrejme sú situácie, kedy tomu nevieme predísť, jednoducho stane sa v našej firme alebo inštitúcii alebo politike niečo, čo jednoducho sme nevedeli žiadnym spôsobom predvídať alebo predchádzať tomu, ale dovolím si povedať, že možno v 9 z 10 prípadov, to znamená v 90% prípadov, vieme krízovú komunikáciu predvídať a dovolím si povedať, že v niektorých prípadoch skoro aj na deň presne, pretože sú situácie, kedy možno rôzne firmy alebo združenia nejakých firiem riešia povedzme nejakú legislatívu alebo že vedia, kedy sa zmení nejaký zákon, ktorý zásadne ovplyvní
podnikanie v ich oblasti, alebo že na to budú ľudia nejakým spôsobom reagovať a vedia sa na to vopred pripraviť a nastaviť tú komunikáciu tak, aby v momente, kedy ten problém nastane, už mali nielen pripravené nejaké stanovisko, ale už aj možno niekoľko týždňov a mesiacov komunikovali niečo, čo tú krízovú komunikáciu zásadným spôsobom ako keby, že utlmí, to znamená, že nebude ten problém tak vypuklý. Možno pre nejaký príklad blíži sa, alebo teda nie, že blíži, ale možno pre nejaký príklad, ja neviem, to vidíme často v nejakých letných mesiacoch, kedy vieme, že napríklad bude nápor na úradoch, kde sa vydávajú pasy, tak úrady už mesiace vopred komunikujú, aby ste si tieto veci vybavili skôr, aby ste to nenechávali na poslednú chvíľu, alebo poviem príklad, ja neviem, daňové priznania, keď podávame, tak daňové úrady už mesiace predtým alebo týždne predtým komunikujú, aby sme to urobili čo najskôr, ale robia to preto, aby im na konci dňa neprišlo množstvo ľudí do tých okienok a nesťažovali sa, že tam čakajú pridlho, alebo nenastal ten problém. A toto sa dá aplikovať naprieč ako keby rôznymi oblastiami, že komunikujeme vopred už niečo, aby nenastala krízová situácia a aby sme nemuseli potom riešiť krízovú komunikáciu. Čo inak, prepáč, aj tak nastane, pretože aj tak si to všetci nechajú na poslednú chvíľu. Ale pre tú značku a pre tú inštitúciu je dôležité, že v tom momente už môžu povedať, že my sme sa snažili a komunikovali sme, aby to ľudia riešili niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov vopred a už nejak nastavia tú komunikáciu vopred, hej, takže a budujú a už ako keby potom ľudia vedia, že áno, no nechal som si to na poslednú chvíľu, nemôžem sa sťažovať, že je tu nápor, veď oni to naozaj hovorili, že tu ten nápor bude, takže a toto je presne princíp tej komunikácie. Já potřebuji pro naše posluchače nějaké pikantnosti, tak se zeptám obráceně. Jak to tedy nezvládat? Jo? Jaké jsou časté chyby? Myslím si, že v prvom rade taká najčastejšia možno chyba je, že buď niekto komunikuje príliš neskoro, a to znamená, už zaregistrovali, že ten problém je, ale nechcú sa k nemu vyjadrovať a v takom prípade treba myslieť na to, že novinári potrebujú informácie čím skôr. Ak im ich nedáme my, ako hovorím, ako firma, inštitúcia, ktorej sa ten problém týka, tak tie informácie... Jenom doplním pro české posluchače, že čo skôr, čím dřív, čo neskôr, tím později. Já jsem s tím také kdysi bojoval. takže čím skôr, novinári potrebujú informácie čím skôr, ideálne i hneď. A ak im ich nedáme my, tak ich získajú niekde inde. Ak im neponúkneme našu verziu toho príbehu, alebo teda toho, prečo ten problém vznikol a čo za tým problémom je, a nerozpovieme to z nášho pohľadu, tak v mediálnom priestore a vo vysielaní získa priestor nejaká iná verzia príbehu, to znamená, niekto ten príbeh povie za nás. Či už sú to naši konkurenti, alebo nejaká naša opozícia, či už politická, alebo vo firmách nejaká konkurencia. A jednoducho bude sa ten problém komunikovať bez toho, aby my sme sa k nemu vyjadrili. Myslím si, že to nechceme, preto je dobré reagovať čím skôr, povedzme promptne, ale zároveň nerobiť unáhlené, povedzme nejaké vyhlásenia a vyjadrenia. A my to tak hovoríme tomu v tej komunikačnej oblasti, že najhoršia je smrť z oplašenia. To znamená, okamžite, ako zaregistrujeme ten problém, tak ideme komunikovať a ešte ani nevieme poriadne čo, ale už povedzme dáme niečo von, čo neskôr možno ľutujeme. Takže určite sa netreba unáhliť, treba sa na chvíľu zastaviť, dvakrát nadýchnuť, vydýchnuť, premyslieť si, čo chceme povedať a potom odkomunikovať to svoje stanovisko nielen smerom navonok, ale aj dovnútra. To znamená dovnútra firmy, politickej strany alebo verejnej inštitúcie, nejakého ministerstva alebo niečoho, aby následne, keď tí novinári sa opýtajú na názor alebo stanovisko niekoho aj z tej spoločnosti, tak aby ako sa hovorí, že aby ľavá ruka vedela, čo robí práva, tak aby to vedeli aj vo vnútri. Takže za mňa možno také ponaučenie aj pre všetky, že komunikovať nielen navonok, ale aj dovnútra počas tej krízovej komunikácie. To je určitě zásadní věc, která se možná mnohdy opomíjí a pak vznikají další krizové situace. Jasné. Tak,
krizové situace. Zažil si už krizovku, Kristiáne? Zažil som viaceré krízové situácie, alebo teda krízové komunikácie, nie len teda z pohľadu ako novinára, a ktorý povedzme tie krízové situácie alebo na rôzne problémy teda chodil si pýtať nejaké stanoviska, ale aj povedzme aj v oblasti politiky a aj ako komunikačný poradca riešil som viaceré krízové situácie, áno. No a jaký je to pocit, když se na tebe ráno v 6 hodin sesypou všechna média v zemi? Určite je to pomerne náročné a tak ako som povedal, v prvom rade sa treba možno, alebo tak to poviem, že keď sa pozriem na telefón a po nejakých pár minútach a vidím tam desiatky neprijatých hovorov a správ a notifikácií, tak tuším, že je nejaký problém a v tom momente neurobím prvé, čo keď vidím, že mám tam 10 neprijatých hovorov od novinárov, že ich nezačnem obvolávať, že kde je problém, ale najprv opäť nádych, výdych, pozriem sa, čo sa vlastne deje, že či sa o našej firme niečo píše, alebo o našej nejakej politickej strane, alebo niečom, kde pôsobím, čo sa hovorí. Najprv si analyzujem situáciu, pripravím sa komunikačne na to, opýtam sa nášho možno nejakého komunikačného tímu, či už máme na to nejakú reakciu pripravenú, ak nie, tak si ju nejako pripravíme, nejaké základné stanovisko a až potom dvíham telefóny a odpovedám. To neznamená, že to má trvať 3 dní, ale do pár minút si viem získať základné údaje a základné informácie. A keď už sme pri tom, akým spôsobom možno odpovedať v takýchto situáciách, že viem, že tí novinári alebo že médiá potrebujú odpoveď čím skôr a už ma urgujú, píšu mi, telefonujú, tak určite sa akože nevypnem a nezavriem, lebo čakám na nejaké odpovede a chceme mať dokonalé stanovisko, na ktoré tu čakáme všetci už 3 alebo 4 hodiny a pripravujeme ho. Za mňa opäť veľmi dôležité nejaké odporúčanie je, že vždy je lepšie povedať aspoň časť informácií hneď, ako mať pripravenú 100% odpoveď a dávať ju o niekoľko hodín neskôr. Nám stačí v tejto chvíli povedať, že ja neviem, áno, evidujeme, že takýto problém nastal, analyzujeme, naši technici alebo naši ľudia na tom pracujú a čoskoro budeme dávať, budeme informovať o tom, ako sa to vyvíja a čo s tým plánujeme robiť. Aj to je informácia. Nemlčíme, dávame základnú nejakú informáciu a aj na dodatočné otázky vieme dať teda tú odpoveď, že v tejto chvíli je situácia takáto. To znamená, naozaj netreba mať hneď 100% odpoveď, ale treba informovať čím skôr aspoň s tým, čo vieme, čo máme a postupne vieme k tej základnej odpovedi potom pridávať nejaké ďalšie informácie, ktoré máme. Čiže tá krízová komunikácia sa nevyhráva nejakou dokonalou odpoveďou, ale vyhráva sa včasnou odpoveďou. To je v podstatě to, co jsi říkal už na začátku, že je lepší přijít ze svojí verzí, než aby ti novináři hledali někde jinde nějakou alternativní pravdu. Určite, pretože ak komunikujeme čím skôr, v ideálnom prípade, ak už vieme, že už sa nejakému problému nevyhneme, môžeme komunikovať proaktívne, pričom my hneď dáme ako keby našu verziu a vieme tak kontrolovať nejaký narratív, ktorý potom v tom mediálnom priestore sa šíri, samozrejme s prostredníctvom rôznych nástrojov, o ktorých sa dnes možno ešte, alebo teda k tomu prídeme, tak vieme si sledovať nejaký monitoring médií a podobne a vidieť, akým spôsobom sa ten problém komunikuje v médiách a kontrolujeme ten narratív, ktorý je a držíme sa teda nejakého nášho stanoviska. A zatiaľ, čo v opačnom prípade, ak to v rukách nemáme, tak ten narratív nastolí niekto iný a my už sme iba v reaktívnej komunikácii a snažíme sa nejako korigovať a odpovedať, ale už to nie je potom tak efektívne. Trošku připomíná hokejovú analogii, nejlepší obrana je útok. Napríklad, áno, ale samozrejme v tej komunikácii to nemusí znamenať okamžite nejakú agresívnu komunikáciu alebo negatívnu, ale môže to byť práve tým, že pozitívne komunikujeme niektoré veci už vopred. Jo, já jsem myslel, být kreativní, něco vymyslet svého, než být nečinný vzadu a čekat, jak se do nás bude kdo trefovat. Napríklad. Ja s mojimi klientmi často im vysvetľujem, že už len pozícia, že budujete dôveru svojej značky alebo inštitúcie nejaký čas,
je určitá príprava aj na krízové situácie a krízovú komunikáciu. To znamená mať to PR a tú komunikáciu tak nastavenú, že dlhodobo mesiace alebo roky komunikujeme pozitívny imidž aj značky, aj inštitúcie, aj pre prípad, nielen preto, že teda je to fajn mať dobrý imidž v spoločnosti, ale aj pre prípad, že nejaký ten problém nastane. Niekedy to nemusí byť ani našou vinou, môže to byť, že sme výrobca nejakých potravinárskych výrobkov, objaví sa nejaká chybná šarža a niekto má z toho žalúdočné problémy, ale v prípade, že sa to začne prepierať v médiách, tak to najhoršie, čo môže byť, je, že nám začnú kvôli tomu padať predaje a tržby a zisky toho nášho výrobku. Ale ak máme dôveru u tých ľudí budovanú niekoľko rokov, že tí ľudia vedia, že sme poctivá rodinná firma, ktorá niečo, teda, tak budujeme tú komunikáciu roky a aj v prípade, že príde k tomu problému, tak už máme ako keby, nazvime to nejakú podporu verejnosti, že nezačnú okamžite bojkotovať, povedzme, nákup našich výrobkov. Takže hovorím aj dlhodobo, treba budovať dôveru a reputáciu značky a firmy práve aj preto, že keď príde krízová komunikácia, vieme to lepšie zvládnuť. Tak jak jsi to popisoval s těma potravinami, mě napadají minimálně 2 příklady tady v Česku, co se odehrály nedávno, ale což mě přivádí na další otázku. Abychom byli více praktičtí, tak bych se chtěl podívat nějaký příklad konkrétní krizovky. Vy jste měli na Slovensku minulý rok festival Rubikon, který se nakonec nekonal. Celá krizovka trvala neuvěřitelných 5 týdnů. Je něco takového komunikačné, nebo jak to vůbec zvládnout něco takového? To je práve, hovorí sa, že každá kríza trvá 3 dni a potom to nejako vyšumí a ja osobne tomu až tak neverím, pretože ja som to zažil, ale a zažil som to nielen nejako na vlastnej koži, ale aj s klientmi. Určite netreba podceňovať žiadnu nejakú krízovú situáciu a krízovú komunikáciu, že veď to nejako vyšumí, ide víkend a po víkende si už na to nikto nespomenie. To sú také akože, hovorím, časté nejaké možno reakcie ľudí, ktorí zažívajú nejaký komunikačný problém. Ja hovorím, že treba určite myslieť na to, že nie. Môže to trvať aj niekoľko dní, aj niekoľko týždňov. V prípade, povedzme, festivalu, ktorý si zmienil, tak tá krízová komunikácia trvala neuveriteľných 5 týždňov, čo som nejako nameral v tých monitoringoch, alebo teda v mediálnych výstupoch. A těch 5 týdnů bylo asi dáno těma vnějšíma impulzama, že sa přicházeli nové informace. Áno. A to si práve môžeme povedať. A v každom prípade, ak to trvá tak dlho, a aj keby trvala tá krízová komunikácia 3 dní, neznamená, že nezanechá na našej značke, alebo teda dôvere našej značky alebo inštitúcie taký šrám, alebo teda taký problém, takú negatívnu nejakú emóciu, ktorá sa s tou značkou bude ťahať ešte niekoľko rokov. Takže určite netreba podceňovať žiadnu krízovú komunikáciu. A čo sa týka práve napríklad toho festivalu, ktorý si spomínal. Ja možno iba pripomeniem pre tých, ktorí nie sú v tomto zainteresovaní, že to bol festival, ktorý sa mal na Slovensku konať minulé leto, alebo teda minulý 2025. Áno. A práve tam bola tá extrémna dĺžka, alebo tá zaujímavosťou bola práve tá extrémna dĺžka tej krízovej komunikácie, že keď som si pozrel nejaké prvé výstupy problematické, tak tie začali ešte niekedy takto v priebehu júna, červen, áno. To znamená nejaký mesiac pred ešte letom. A potom to tak postupne vybuchovalo, tie problémy rôzne sa kopili a tí organizátori na to mohli reagovať, mohli kontrolovať aj tú komunikáciu, nič z toho nerobili. Až napokon to teda dospelo naozaj do takej, že to už vyzeralo skôr ako taký festival problémov, až do takej katastrofy, nazvime to, teda našťastie nie ľudskej nejakej tragédie, ale proste ten festival bol zrušený. Hej. Začalo sa to niekedy tým, že ohlásili, že na tom festivale vystúpi Kanye West, potom to boli rôzne reakcie, petície, aby tam tento umelec nevystupoval, následne začali prichádzať mediálne nejaké informácie a fotografie z toho miesta, že je pár dní do konania festivalu a vidíme tu iba jedno veľké nepokosené pole, kde ten festival vlastne bude. Už to začalo pripomínať ináč taký ten český sen, to si pamätám, že to ste mali zase tu u vás. Áno, ale toto bolo že veľmi podobné, lebo naozaj, že fotografie toho pola, kde sa mal konať ten festival o pár dní, tak
Vlastne ešte potom bol aj taký v zahraničí, taký Festival Fire. No já jsem ho chtěl právě zmínit, Festival Fire, který se dostal dokonce na Netflix. Áno. S podtitulem Největší večírek, co nikdy nebyl. Presne tak vlastne toto je, len pri tom Fire, tam boli asi problémy trochu iné, ale vlastne ak sa vrátime k tomuto Rubikonu, určite pri pohľade na tie dáta z médií, keď sme si to pozreli od toho vývoja, ako nám tá krízová komunikácia, alebo tá komunikácia a tie problémy ako v médiách postupne vybuchovali a ako chýbala reakcia organizátorov, nejaké nasmerovanie tých ľudí, ktorí mali v rukách vstupenky za stovky eur. Oni im namiesto nejakého jasného stanoviska vypínali diskusie na sociálnych sieťach, pritom keď sme sa pozreli do mediálnych výstupov, tak sme videli, alebo teda keď sme si urobili monitoring sociálnych sietí, tak sme videli, že živá diskusia okolo toho beží povedzme na Reddite. V každom prípade, ak by toto všetko nejako sledovali, vedeli by na to oveľa efektívnejšie reagovať, komunikovať a určite by zmiernili tie dopady a následky nielen na svoje mená a nejakú svoju značku, ale povedzme aj na tie firmy a partnerov, ktorí sú do toho zapojení. A toto je druhá vec, že tá krízová komunikácia sa často môže týkať nielen nejakých jednotlivcov, ale potom aj ďalších firiem, ktoré sú povedzme do toho zakomponovaní. Či to široká škála všech účastníků, že? Samozrejme, napríklad veď máme aj, vy máte v Čechách množstvo perfektných festivalov, takisto na Slovensku máme, čiže tí organizátori, povedzme, potrebujú komunikáciu zvládať aj kvôli tomu, že vždy na konci leta, alebo teda po tej sezóne chcú s tými organizátormi a s tými partnermi organizovať ďalší ročník, potrebujú od nich opäť nejaké financie, vyriešiť nejaké sponzorské zmluvy a tak ďalej. A to znamená, musia to komunikačne zvládnuť, nesmie prísť k nejakému problému a zároveň im vedia, dajme tomu, dobrou analýzou médií ukázať, ako povedzme aké výstupy pozitívne povedzme mali, aj vďaka čomu možno dobre budovali zase pozitívny imič ich značiek, vďaka tomu, že boli partnermi festivalu. Takže tie dáta pre nich aj z nejakých médií sú veľmi dôležité, aby oni potom vedeli s nimi pokračovať v tých partnerstvách. Zmínil festival u nás v Česku, já bych určitě zmínil festival Odvírák, který se liší oproti Rubikonu tím, že on byl velmi úspěšný dlouhá léta a teď dochází k tomu, že se často ruší, respektive loni byl zrušen, přesunut na letošek a čtu tady, že byl opět zrušen, tak myslím si, že v této oblasti je spousta zajímavých příběhů. A to jsem se chtěl k tomu Rubikonu. Myslíš si, že Netflix natočí dokument na Rubikon? Ja si myslím, že Netflix, keby v tejto chvíli sledoval situáciu na Slovensku, tak má množstvo inšpirácií na kasové trháky, ktoré by boli ešte výrazne zaujímavejšie ako Rubikon, takže v tejto chvíli ja si myslím, že u nás je z čoho čerpať. Výborná odpověď, kdyby nás poslouchal někdo z Netflixu, Kristián Čekovský, rozhodně k dispozici, dáte dohromady nějaký krásný dokument. Kristiáne, co si z toho vzít? Jak zachytit a řídit, vyhodnotit krizovou komunikaci? Jak ovšem vědět a kontrolovat to? My máme, alebo teda každý môže mať k dispozícii nástroje, vďaka ktorým vie včas zachytiť, že nejaký problém nastal a vie ho včas vyhodnotiť, alebo teda vie ho aj v priebehu toho problému vyhodnocovať a zároveň podľa toho nastaviť aj krízovú komunikáciu. Po skončení problému si taktiež vedieť vyhodnotiť tú krízovku a prípadne ešte otočiť tú krízu na nejakú príležitosť. Toto je možno dôležité povedať, na to sa tak zabúda, že nielen zvládnuť krízovú komunikáciu, ale my vieme na konci možno tej krízovej komunikácie prísť s niečím, vďaka čomu ešte ako keby posilníme alebo teda otočíme tú krízu na nejakú príležitosť. Poviem príklad, ak naša spoločnosť, čeli nejakému hackerskému útoku alebo nejakému kľaknutiu dát alebo niečomu, pričom naozaj sa s tým môžeme boriť niekoľko dní alebo týždňov, tak na konci celého vieme, povedzme, odkomunikovať, že sme investovali 100 000 milióny do toho, aby sme vybudovali oveľa lepšiu infraštruktúru a vieme odkomunikovať, ako sme posilnili, povedzme, bezpečnosť našich systémov. Takže, ale ak by sme to mali takto z rýchlika ako úplne must have pre každého, kto sa pohybuje v komunikácii, ale nielen PR manažérov, ale napríklad
aj lídrov spoločnosti by malo mať v rukách akoby alerty, ktoré nás upozorňujú na zmienky v médiách. To znamená, to je taký základ nastaviť si v monitoringovej agentúre alert na našu značku, na meno, povedzme, lídrov spoločnosti, hovorcov a tak ďalej. A v momente, kedy máme nejaké zmienky v médiách, ale nielen tradičných, ale môže to byť aj na sociálnych sieťach, ktoré sa dajú monitorovať, tak okamžite o tom vieme. Podľa mňa je to dôležité. V dnešnej dobe vieme takto, povedzme, aj monitorovať alebo sledovať. Niekedy vznikajú aj také už fighty na LinkedIne medzi niektorými spoločnosťami a dnes už vieme naozaj zachytiť taký nejaký problém aj na LinkedIne, že niekto voči nám otvoril nejakú komunikáciu, vieme sa tam včas zapojiť, odkomunikovať. Takže v prvom rade vedieť o tom, na to sú dôležité alerty, následne nejaký monitoring médií, sledovať tie mediálne výstupy. Vďaka aj AI vieme desiatky, stovky článkov vyhodnocovať v priebehu sekúnd, to znamená okamžite vieme, ako tá téma žije, čo sa komunikuje, kto čo hovorí a aký je narratív spojený s tou témou. A vieme si to veľmi rýchlo pozrieť, zanalyzovať a nastaviť našu komunikáciu, nejaké naše stanovisko a potom sledovať, ako sa, povedzme, zapracuje do tých mediálnych výstupov. Takže toto sú možno také najdôležitejšie veci. Sledovať a teda byť upozornený, mať upozornenia, sledovať to priebežne, analyzovať, vyhodnotiť, nastaviť potom možno nejak otočiť tú krízu na príležitosť. Jo, já z vlastní praxe vím, že dlouhodobě je základ mít kvalitní nástroj na monitoring, kde i díky tomu, co si zmínil, nástupu AI, a si můžou tu práci velmi jako usnadnit a zjistit ty hlavní věci, co mě zajímají. Určite. Dáta sú veľmi dôležité. Ja si myslím, že práve pri komunikácii, tak ako sú dôležité dáta, zároveň sú dôležité tie nejaké emócie, ktoré s tou komunikáciou alebo s tým problémom sa nesú, a keď sa toto prepojí, že vieme na základe dát vyčítať aj nejakú emóciu, tak v podstate máme zaujímavý alebo ideálny obraz o tom, ako rezonuje naša značka, povedzme, v médiách a čo s tým potrebujeme robiť. Určitě. Jedna věc je nastavení postupů. Mám tady ten nástroj, mám tady prostě s týmem to domluvený, jak to bude odsejpat, ale druhá věc je se jich držet. Na Slovensku jste měli před pár dny ještě jeden případ krizové komunikace, takzvanou kauzu Langoš. O co šlo a kde nastal problém? A uměl bys třeba říct, co v průběhu té krizovky rozhodně nedělat? Je to tak, toto bola určite akože jedna tiež z takých zásadnejších alebo masívnejších krízových komunikácií, ktoré sme mohli sledovať u nás v poslednom období, a aby možno aj opäť pre nezainteresovaných aspoň veľmi z rýchlika vedeli, o čo išlo, tak finančná správa u nás udelila pokutu stánkárovi, ktorý predáva langoše, za to, že mu na daňovom doklade, teda na bločku, na účtenke, nemal správnu diakritiku. Chýbali tam nejaké mäkčenia a dlžne. Za toto dostal pokutu 1500 eur, čiže asi, ja neviem, proste desiatky tisíc, asi 30-40 tisíc českých korún. A tento odkomunikoval aj prostredníctvom médií, a samozrejme okolo toho vznikol taký, že pomerne veľký škandál, alebo teda začalo sa to vo veľkom rozoberať v médiách. Ten dôvod je jasný, pretože mali sme tam v podstate všetko, čo tých novinárov zaujíma. Je tam emócia, je tam pocit nespravodlivosti, boj proti tomu systému, že chudák, proste človek, ktorý pracuje, ten podnikateľ, živnostník, ktorý dostane naozaj skoro likvidačnú pokutu za to, že mu chýbajú na bločku dlžne, ktoré mimochodom počas tej kontroly stihol tú pokladňu opraviť a vydať správny doklad. Mali sme počas tejto kauzy vlnu solidarity, ľudí, ktorí začali masívne chodiť do tej langošárne, aby ho podporili. Na nešťastie tento príbeh má aj teda smutný koniec, pretože niekoľko týždňov po celej tejto krízovej komunikácii tento pán z tohto stánku zomrel. Ale ak sa vrátime naozaj k tejto krízovej komunikácii, ktorá nastala, tak napokon ako malo to masívne mediálne pokrytie, a tam sme videli práve
finančnú správu na Slovensku, ktorá namiesto takého ľudského možno navnímania toho, čo sa stalo a zaradenia nejakej spiatočky a priznania si nejakej čiastočnej chyby, začali komunikovať, že no tak stánkar má za 1500 eur masívnu reklamu v médiách, že to je vlastne dobré. A to bol úplný prúser, keď to tak poviem, že komunikačný. A tu máme nejaké možno ponaučenia aj pre ľudí, ktorí zažívajú nejakú krízovú komunikáciu, držať sa jasného stanoviska a nejakých mantinelov a nenechávať voľný priechod myšlienkam počas tlačovej konferencie, lebo on si zvolal novinárov na tlačovú konferenciu, kde práve toto povedal. Takže nenechávať a nepúšťať možno do éteru a do médií niečo, čo môže spôsobiť nejaký ešte väčší komunikačný problém. No a ako sa ukázalo, jasné, že tento výrok bol vo veľkom kritizovaný a nakoniec sa ukázalo skôr to, že za tých 1500 eur nemal len stánkar masívnu reklamu, ale skôr tá finančná správa masívnu antireklamu, pretože tá kauza sa v nejakom momente, alebo teda veľmi rýchlo otočila z nejakej administratívnej chyby na boj proti systému, boj proti nespravodlivosti a v podstate prevládal taký pocit naozaj nejakej tej solidarity s tým človekom. Takže kríza niekedy nie je o faktoch, ale je o emóciách a krízy možno niekedy vznikajú vo faktoch, ale prehrávajú sa v emóciách. To znamená, naozaj treba byť aj empatický, aj si vedieť priznať. Ja hovorím vždy, že priznať si aj časť problému a následne už čím skôr odkomunikovať to, ako tento problém riešime a možno aj ho čím skôr otočiť na tú príležitosť. Možno aj v tom prvotnom momente hneď mohla finančná správa povedať, že áno, postupovali možno podľa nejakého zákona a asi sa ukázalo, že ten zákon nie je dobrý a už máme nejaký návrh na zmenu legislatívy, dávame ho do parlamentu a poďme to zmeniť a tak, aby už žiaden človek na Slovensku nemohol dostať takúto pokutu a mali by akože oveľa rýchlejšie vyriešený ten problém, ale teda namiesto toho to naťahovali a zapájalo sa do toho čím ďalej tým viac politikov. A ak to zhrniem, vo výsledku, keď som si urobil pred týmto podcastom nejaký základný rešerš výstupov v médiách, tak to bolo viac ako teda takmer 300 výstupov v tradičných médiách. Len v televízii to bolo odvysielané viac ako 30 krát a celková mediálna hodnota bola viac ako 1,5 milióna eur. Čiže naozaj toto bol akože masívny zásah v médiách a myslím si teda, že skôr ako reklama pre stánok s langošmi to bol veľký reputačný problém nakoniec pre finančnú správu. Ale zase druhá vec je, že práve možno aj verejné inštitúcie často robia aj tlačové konferencie, aj chyby pri tej krízovej komunikácii, kedy tie tlačové konferencie nemajú úplne dobre pripravené a nakoniec z toho vznikajú ešte väčšie reputačné problémy. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli byste tady vytáhnul v bodech nějaké příklady, co teda nedělat. Prvé ponaučenie možno je, že niekedy majú ľudia, ktorí prežívajú nejakú krízovú komunikáciu, pocit, že musia čím skôr zvolať tlačovú konferenciu. Nemajú premyslené ešte, čo tam chcú povedať, koho tam zavolajú a kto tam vystúpi. A ešte raz, čo tam povie. V dnešnej dobe vieme odkomunikovať nejaké naše stanovisko množstvom rôznych kanálov a rôznymi spôsobmi. Nemusí to byť len tlačová konferencia, môžeme vydať písomné stanovisko, môžeme zobrať jedného predstaviteľa tej firmy, spoločnosti, inštitúcie na kameru, nahrať video, poslať toto do médií a tak ďalej. Namiesto toho často vidím, že si sadnú na tlačovku a potom začnú improvizovať. To znamená, napríklad najprv nezavolajú všetkých novinárov. Vytvoria si problém, že prídu tam novinári, ktorí neboli pozvaní z normálnych tradičných médií a začnú im klopať ako keby na dvere, snažia sa dostať na tú tlačovú konferenciu, teraz tých tam vyháňajú, to sme niekoľkokrát podľa mňa videli aj na Slovensku, aj v Čechách, že niekde niekoho nechcú zavolať, pustiť na tlačovú konferenciu, máme okolo toho ďalší problém. Alebo potom nejakých tých novinárov tam pustia, ale nedajú im priestor klasť otázky a dajú povedzme iba jednému médiu na nejaké tri vopred pripravené otázky. Čiže naozaj, keď nechcete pozývať novinárov na tlačovú konferenciu, nerobte tlačovú konferenciu. Je to logicky. Ako hovorím, môžeme natočiť video, poslať stanovisko alebo stanovisko tlmočiť cez hovorcu alebo podobne.
opäť, ak nechcete pozývať, alebo teda ak nechcete odpovedať na otázky, nerobte možno tlačovku, dá sa dohodnúť s nejakým možno konkrétnym médiom, nejakou spravodajskou televíziou, na rozhovore niekde v štúdiu one to one, kde rozoberieme ten problém, bude to nejaký exkluzívny rozhovor pre tú televíziu, ale zároveň si vieme sa vopred porozprávať o tom, čo už vieme komunikovať. Nie preto, že by sme nechceli, ale sú niekedy citlivé informácie, nejaké, povedzme, hackerské útoky na štátne inštitúcie, že nemôžeme hovoriť o všetkom, ale vieme sa aspoň približne zladiť na tom, že čo vieme a čo môžeme odkomunikovať a čo odkomunikovať nemôžeme a vieme urobiť ten mediálny výstup možno prostredníctvom nejakého jedného konkrétneho média. Takže toto všetko sa dá riešiť namiesto možno tlačovky. Určite netreba na tlačovke potom improvizovať a riešiť počas tlačovej konferencie nejaké veci, keď už sú zapnuté mikrofóny a kamery. Mikrofóny bežia a my vidíme niekedy, že počas tej tlačovej konferencie si navzájom hovoria pred tými mikrofónmi, že toto nehovor, k tomu sa nevyjadruj, na toto neodpovedaj, teraz daj otázku alebo priestor s tým a z toho sú potom ešte ďaleko horšie výstupy, takže ale jedno platí 100%, nikdy neposielajte svojich nadriadených a ani podriadených pred mikrofóny a kameru nepripravených, pretože z tohto vzniká veľa komunikačných problémov a myslím si, že neraz sme videli aj u nás, aj u vás utekať niekoho pred novinármi, pred kamerami a pritom veľakrát si stačí pripraviť aspoň kratučké stanovisko, postaviť sa, odpovedať, povedať v tejto chvíli viac vám neviem povedať, mrzí ma to, opäť zajtra vám niečo dám viac, ale s tým jedným stanoviskom sa postaviť pred novinárov, povedať a neutekať pred kamerou, lebo ľudia potom vyzerajú ako zločinci, keď utekajú pred kamerou. Čiže radšej niečo odprezentovať, odpovedať a tak. Takže určite vždy sa dá pripraviť aspoň niečo. Tak teď jsme nahrál na další otázku, že teď jsme řekli, jak to nedělat, tak mě teda zajímá, jak to dělat. Jak připravuješ své klienty v těch mediálních tréninzích na takovéto situace? Skúste si predstaviť, že čo tých novinárov zaujíma, čo potrebujú napríklad. Ich zaujíma najviac to, čo zaujíma ľudí. To znamená, ak riešime nejakú krízovú situáciu, tak sa skúsme na chvíľu zamyslieť nad tým, čo sa asi pýtajú ľudia. Aké témy, aké otázky rezonujú medzi ľuďmi. Hej, keď nám kolabuje nejaký systém a oni sa nevedia prihlásiť možno do nejakých štátnych systémov, alebo sme, ja neviem, cestovná kancelária a padajú nám nejaké dovolenky alebo niečo podobné, tak vieme si načrtnúť vopred asi otázky, ktoré tých ľudí zaujímajú a na to sa budú pýtať aj novinári po väčšine, pretože oni sú spojitkom alebo takým oni sú uprostred medzi nami a medzi tými ľuďmi, aby im sprostredkovali informácie. Takže vieme sa nad tým nielenže zamyslieť, ale vieme sa možno pozrieť do svojej mailovej schránky, kde nám chodia otázky od novinárov počas tej krízovky a vieme si urobiť rýchly rešerš toho, na čo sa najčastejšie pýtajú. Samozrejme, ak ideme na miesto, kde tí novinári budú, tak opäť to, čo som hovoril pred malou chvíľou, vieme sa pripraviť, vieme odkomunikovať aspoň nejakú základné stanovisko s tým, že vždy pôsobí lepšie, ak sa postavím, ak sa na chvíľu aspoň zastavím, poviem, že prepáčte, normálne ľudská komunikácia, transparentná a ľudská komunikácia, prepáčte, v tejto chvíli nevieme vám povedať viac ako tieto možno 2-3 vety. Budeme sa snažiť vám už počas dňa doplňať nejaké ďalšie informácie najneskôr zajtra a každý má za tých 24 hodín aspoň nejakú jednu novú informáciu, ktorú bude vedieť doplniť na ďalší deň a odkomunikovať aspoň základné stanovisko. Takže, ako som povedal aj na začiatku, povedať aspoň niečo, nemusí to byť hneď 100% odpoveď, ale vždy je lepšie povedať aspoň 30% informácií dnes ako 100% zajtra. No, já bych se tě, Kristiáne, zeptal, jestli nám můžeš nazdílet nějaký tip off record. Také dve veci poviem, že my sme boli učení možno na školách, že sme stáli pred tabuľou a ždímali nás tam pred tou tabuľou. Prádelne môžeme ždímať tady naše hosty. Až kým sme niečo nepovedali. Prvá vec, ktorú ja hovorím každému aj na mediálnych tréningoch,
nebojte sa povedať neviem. Ak by si sa ma teraz opýtal na nejakú otázku, na ktorú nemám pripravené nejaké dáta alebo čísla, tak ti poviem, že prepáč, neviem. Neviem, toto ti neviem povedať, ale môžem ti povedať a odkomunikujem možno niečo svoje. Ale mám taký pocit, že sme boli učení, že my musíme niečo povedať. A potom to tak niekedy vyzerá, že tí ľudia, ktorí komunikujú aj v médiách a ktorí sedia niekde v reláciách, tak radšej budú hovoriť a povedzme to tak, že cucať z prsta niektoré informácie a mlžiť a niečo a povedia niečo úplne zlé a dostanú sa do problémov, ako keby povedali ľudsky, neviem, toto v tejto chvíli nemám odpoveď, ale napríklad po tlačovej konferencii, po rozhovore vám to moje tlačové oddelenie pripraví, pošle, dajte mi mail, doplním vám to a v tejto chvíli vám ale viem povedať, že naša firma, naša spoločnosť pri tejto téme a pri tejto otázke vo všeobecnosti robí toto. No a taká druhá vec je, že je pochopiteľné, že množstvo z nás má rešpekt aj voči novinárom, voči médiám, ale s nimi sa dá normálne ľudsky porozprávať. Ja som vždy uvítal ako novinár, nepotreboval som hneď niekoho zničiť. To nie je, akože keď nie je niekto, že zákerný človek, tak to nepotrebuje robiť. Ale ja som potreboval informáciu. Pre mňa je najdôležitejšia vec ako novinára, že získať informáciu. Či už ju získam priamo na kameru, alebo ak viem, že mi ju nemôže ten človek odkomunikovať, ale môže mi ju povedať mimo záznam a niečo iné mi povie nie niečo iné, ale doplní niečo, čo môže odkomunikovať na kameru, tak aj to je pre mňa hodnotné. Takže druhé odporúčanie, komunikujte s novinármi aj mimo záznam, možno off record pred niektorými nahrávkami. Samozrejme, vždy to závisí aj od nejakého už vzťahu, ktorý s novinármi máme, ale budujme tie vzťahy, snažme sa s nimi porozprávať pred nahrávaním, pred reláciou a povedať im, pozrite sa, je to problém, to, čo máme, povedzme teraz, toto vám viem povedať, toto vám viem dať, takéto informácie, ale nemôžem to odkomunikovať za svoju firmu. Môžem vám dať toto stanovisko, ale ja verím, že toto vám pomôže. A myslím si, že normálnou ľudskou komunikáciou si vieme povedať, aké informácie môžeme odovzdať, s čím vie ten novinár pracovať a tak ďalej. Takže ako som spomínal, novinári potrebujú informácie, nie všetko sa dá povedať na záznam, ale popri nejakom strohom stanovisku môžeme proste vysvetliť kontext, doplniť off-record informácie, vyvrátiť možno nejaké nepravdy, ktoré sa šíria a toto už akoby skúsení ľudia z PR vedia, ovládajú, ale zároveň mám stále veľa ľudí, s ktorými si takéto situácie proste prechádzame, učíme sa a trénujeme ich, aby neostali potom pred tou kamerou príliš prekvapení. Tak, Kristiáne, my jsme v prádelně, tak teď trošku přidáme otáčky a zkusíme kratší odpovědi na více tady otázek. Jaké hlavní faktory dodržovat? Pri krízovej komunikácii určite promptná, transparentná a ľudská komunikácia. Jak zareagovat na agresivní a manipulativní otázky? Snažiť sa neísť do nejakej hádky, možno zobrať si z tej otázky tému, na ktorú odpovieme niečo, čo my chceme odkomunikovať. Dokáže speaker, tiskový mluvčí, zachránit léta budovanou reputaci? Určite áno. Skúsení ľudia, ktorí majú skúsenosti s komunikáciou v médiách alebo majú za sebou nejaké mediálne tréningy, tak určite vedia veľmi pomôcť. Co je největší zabiják reputace, kterého se firmy v krizi dopouštějí? Je to lhaní, mlčení, arogance, možná ta nelidskost? No, možno to súvisí práve s tou predchádzajúcou otázkou, že určite sa nepúšťame do nejakej hádky v priamom prenose, už vôbec nie s novinárom, ale možno s nejakým našim komunikačným oponentom si vieme vymeniť názory, ale nie som úplne že človek, ktorý by sa chcel že agresívne vyhadávať. Arogancia je podľa mňa že veľmi, veľmi taká nebezpečná vec, ktorá nám uberá, alebo tomu človeku, ktorý je arogantný pri komunikácii, veľmi uberá sympatia a dôveru ľudí. Kristiáne, máš tam nejakou pikantnosť?
Pikantnosť neviem, ale možno, že taký problém, ktorý sa opakuje stále dokola, to sú tie zapnuté mikrofóny a kamery, pred ktorými niekto niečo povie a takých máme u nás plný internet, takže dávať si obrovský pozor na zapnuté mikrofóny. Vždy, keď vidím mikrofón, musím myslieť na to, že je zapnutý, kamera beží, mikrofón beží, takže veľký pozor na tlačovkách pre všetkých, ktorí zvyknú pred tým mikrofónom niečo rozprávať, čo tam nepatrí. Buď nějaký příklad ze Slovenska, jeden jsme si říkali tady mimo. Z takýchto tlačoviek, alebo mikrofón. Alebo myslíš... Teraz rozmýšľam, ktoré tam boli také nie vulgárne, lebo my sme mali viacero takých politických, ktorí na tých tlačovkách hovorili niečo vulgárne, ale posledný, čo mi napadá, je, že jeden z takej najväčšej opozičnej strany pomerne nedávno odkomunikoval pred začiatkom tlačovky pred 15 mikrofónmi, že večer predtým pil s odborármi. A myslím si, a toto je ponaučenie možno pre všetkých, že takéto niečo nemusí uškodiť len nám, ale vneste to, môžeme tým uškodiť aj niekomu ďalšiemu a zničiť reputáciu, alebo teda zásadne naštrbiť reputáciu aj niekomu inému. V tomto prípade to bola, myslím, že šéfka odborov, ktorú tam dokonca spomínali. Čiže toto je veľmi nešťastné a veľký pozor na to. A to mi navazuje další otázku, jestli se takováhle krizová situace podepisuje do soukromého života. Určite áno, spôsobuje to stres, tlak a človek to chce mať určite čím skôr za sebou. A poslední taková zabijácká otázka na závěr. Jaká byla ta úplně nejbizarnější výmluva, kterou si kdy slyšel od klienta nebo od politika? No, to bolo určite, že moji poradcovia mi povedali, aby som to nehovoril, ale ja to aj tak poviem. Takže niečo takéto, keď zaznie v celoštátnom vysielaní a myslím si, že ten človek si je veľmi vedomý toho, že komunikovať nejakú takúto vec mu môže zásadne uškodiť, ale s radosťou to odkomunikovať a ešte to aj takto uviesť. Tak na to už potom není co říct. No. Tak jsme doprali. Já děkuji Kristiánovi, že si dorazil do Prahy a nazdílel s námi své myšlenky. Ďakujem veľmi pekne. Pevne verím, že sme boli maximálne praktickí a držím palce všetkým, aby nemuseli riešiť krízovky. Díky. A také děkuji za poskytnutí prostoru Magenta Experience Center a zdravím naše posluchače a budeme se na vás těšit v příštím díle Prádelny. Naschledanou. Pekný deň.